horizont, to pozatvárali, tak som sa rozhodol, že budem investovať jedine do alkoholu. Kdeže ti dajú 40% inde? A posledné, čo som letáky čítal, tak už aj 52 ponúkajú. Dobre! Á, dobrý deň, dobrý deň. No, prevedlica je na všetko. Pani, máte tu Wi-Fi? Ale pravdu, no nehovorím, ešte len prišla, už jej nadáva, že je pipi. Ale ja nenadávam. Ja sa chcem len na ňu zavesiť. Ale veď ťa to neudrží. No. Ale veď to ma nemusí držať. Ja sa chcem len napojiť na tie vlny. Na aké vlny? Nechápem. A čo si sa ty s koňom zrazila a na čisto si sprosta? Ale čo by som bola na čisto sprosta? Nejeduj ma, však hada, viem, o akých vlnách hovoríš. No o tých veľkých tsunami. Ale veď my tu more nemáme. No, my tu more nemáme, ale ja sa môžem dostať až za more cez ten internet. Počúvaj ma, a čo chceš, prečo na internet? Čo si chorá? Tak ona je už asi chorá, ale ty nie si chorá, ty si aj hlúka a načisto hlúka. Počúvaj ma, čo to vláčiš v tom košíku? Jaj, no veď, pozri, laptop. To je čo za zázrak? Ty nevieš? Pán starosta, to není možné, no musíme tu hneď vytvoriť internetový klub pre seniorov, však nemôžeme byť takéto nevzdelané. Áno. Bože, len to by nám jedine taká sprostosť chýbala, neviem, na čo by nám to bolo. Ale to nie je žiadna sprostosť, ak sa mi to podarí. Tak, pozri, ešte zapnúť si to musím. No, tak na chvíľu je to hore, ale už je to dobre. Tak, ešte to musím odomknúť. No, tak dva razy. No, a teraz počkajte, ešte sa nečudujte, až teraz sa začnete čudovať. Pozor, to tam nie je, takže si to musím pohľadať. Ja, no a teraz. To je ale pekná kočka. No. To vyzerá ako nejaká tanečnica. Starka. Aj tanečnica je a je to moja vnúčka. A ona bola až v Amerike. No nie, nečudujte sa, nie v Malej Amerike, tu v Radobici, ale tam za morom letela a ona tam tancovala v tej súťaži. Jaj, no aj teraz v televízii to vidie, na rozume to mám, na jazyku to mám. Leď, kde chceš. No určite leď, kde chceš. Let's dance. Jaj, áno. No máš výnimočne pravdu. Let's dance. Takú tanečnicu by som aj ja vyzvrtal. S tými krivúrkami, bakulkami, ale pozri, však kde by si to ty takto zvládol, však to nemôžeš. No pozri, keď sa pozeraš, no pozriem rýchlo ďalšie. Aha, pozrite, práve mi píše, babka, za malú chvíľku prídem, tvoja vnúčka, no veď ja ju čakám. No a ona za chvíľu príde. No, tak ja jej idem teda naproti. No, ale už to matko, starý, no už len na teba je zvedavá. Ale využijem situáciu, chytrosť dúbka od nás, veď sa vám už ja nevrátim. Tak. Jaj, no veru, no ona tam tancovala, vyhrala aj to miesto. A bola veľmi nadaná, šikovná, no ona sa aj v tom cudzom svete učila vedieť pohybovať. No a teraz? No, a počúvaj ma, ešte sa aj pochval, že im tie handry ti ona poslala. Však jasná, že veď preto som si ich aj obliekla, aby ma v nich videla. Dobrá, prísadná dáma. No, Barčo. No, ale viete,
Bolo to pre tú moju vnúčku náročné. To vám musela vedieť aj ten americký jazyk, aj sa musela vedieť tú techniku tanca, to nie je len tak. No a ešte aj v tom cudzom svete sa musela vedieť pohybovať. No my keď sme boli také mladé, pekné, my sme takúto možnosť ani nemali, iba ak nepočítam, keď sme toť chodili tam do tých Rakús za hranice na tie roboty a tancovať s motikou. No ale nevyprávaj, moja zlata, že my sme si pri tom tancovaní s motikou aj nespievali. No a sme si zaspievali. Čo si ty nepamätáš na tú o tej jeseni? No, už jeseň ide. No, a sme aj zaspievali. No, máš pravdu.
Spoločne ho tam si zaspievaj. A v úpornom slove pre nás plinie jediné poučenie. Či už máme v živote problémy, ťažkosti, vždy sa nad všetko ľahšie poznesieme, keď nás neopúšťa humor a dobrá nálada. Naša spevacká skupina Hvorky tiež vekovo už patrí medzi vás. No tak čo nám všetkým na záver popriať? Prajem nám veľa, veľa zdravia, lebo je vzácne. Prajem nám veľa šťastia, lebo je krásne. A prajem nám veľa lásky, lebo jej nikdy nie je dosť. Milí priatelia, ak Boh dá, dovidenia o rok. A úplne na záver sa s vami rozlúčime krásnym balčom. Môže byť. Prečo si
ja som ti lásku tu dal. Zostal mi po nej len žiar. Za tvoj rosy som zapalal, ty si mi odišiel dňa. Tleskejte, máme to veľmi rádi. No hlavne niektorí vychlapí. To je, neviem, je tu pán farár, verím teda, že jemu sa takéto niečo určite nestalo, keď bola svätá spoveď, lebo vychlapí ste taký fakt všeliaký. Prišiel tiež na spoveď jeden pán. Na nás vymýšľa, tak. Prišiel jeden pán na spoveď a hovorí pánu farárovi, viete, pán farár, no ja mám taký hriech, ja som bola kedy dávno niečo vzala a mňa to stále trápi a neviem, čo mám s tým robiť, proste... Hej, ty rodná,
se dolině pod horou, jsou tam ľudia. Nechávte srdiečka pri víne, láskou múdia. Nehnevaj sa, šuhajku ďalej. Dobré máš vínečko, tak nám ešte nálej. Nehnevaj sa, šuhajku ďalej. Dobré máš vínečko, tak nám ešte nálej. Nepovol šuhajko, mám. Tu chodívať aj s tou nastávajúcou aspoň nejaké 2-3 mesiace. No dobre, popýtal sa jej, čo na to povie. No len o nejaké 3 mesiace farárko Deška stretne a hovorí, no čo ste neprišli? Joj, pán farár, brat dopratal Karolínu a my jej máme obidvaja dosť. A potom išiel taký starký po dedine, takto ide a naraz taká mladá proti nemu hovorí, detko, ale však mám kúsok prirodzenia trčí. A on sa takto pozrie. Ale svečinka, kdeže kúsok, to je celé. A volá sa Sentimentálni. Iveta Simonová, Milan Chladil, Jožko Boháč a ja.
už to niekdy vím.